Premávka, hluk, zápchy. Ale viete, čo je na tom všetkom najväčší problém? Vzduch, ktorý dýchame. Na Slovensku jazdí viac ako 3 milióny automobilov. A aj keď nás dostanú tam, kam potrebujeme, prinášajú so sebou aj poriadnu dávku znečistenia. A nie, problém nie sú len výfukové plyny, ale najmä prachové častice. Pneumatiky sa derú, brzdy sa obrusujú a dokonca aj samotná cesta sa opotrebováva. A toto všetko uvoľňuje drobné prachové častice do ovzdušia. A keď je sucho alebo vietor, prach sa znova dostáva do ovzdušia a my ho dýchame. Teraz možno prekvapivý fakt. Často je vzduch v interiéri auta ešte horší ako vonku. Auto funguje ako pásca. Zachytáva škodlivé plyny a častice a my to potom všetko dýchame. Toto sa deje najmä v zápchách. Áno, prachové častice sú veľký problém. Môžu spôsobovať rôzne zdravotné ťažkosti, napríklad alergiu alebo astmu. Takže čo môžeme urobiť? Menej jazdiť autom, viac chodiť pešo, používať bicykel alebo používať mestskú hromadnú dopravu. Každý krok sa počíta. Aj malé zmeny môžu mať veľký vplyv na kvalitu ovzdušia. Chcete vedieť viac? Tak nás sledujte na popular.sk.